Poďme sa teraz bližšie pozrieť na u nás stále dosť netradičný športový paintball. Toto už nie je obyčajná hra na vojačikov, ale naozajstná športová disciplína. Paintball je čoraz populárnejší aj v našich končinách, no väčšina jeho priaznivcov sa rekreačne venuje najmä verzii military. Športový paintball má svoje prísne pravidlá a medzinárodné podujatia, majstrovstvá sveta, Európy či ligové súťaže. Paintball vznikol za morom, kde má aj najviac priaznivcov, no dnes je už rozšírený takmer po celom svete. Jeho ideou bolo preveriť viacero rôznych faktorov, najmä kombináciu fyzických a psychických schopností jednotlivých účastníkov. V roku 2008 vznikol na Slovensku prvý profesionálny tím RMG. Ten pravidelne štartuje v prestížnej európskej sérii Millennium, v rakúskej i českej lige a na nedávnych majstrovstvách starého kontinentu v Nemecku skončil na výbornom 8. mieste. Right up in bulging out my skull. Mouth dry, face is numb, fucked up and spun out in my room. On my own, here we go. Športový paintball sa hrá tak, že sú týmy, ktoré začínajú z rôznych strán ihriska. Ide o to, že každý hráč má za úlohu označiť hráča supera a vlastne dostať sa na jeho stranu ihriska, kde je potrebné zmačknúť gombík, ktorý vlastne znamená, že ten tým získava bod. Jeho korene môžeme hľadať v Amerike, kde vlastne to vzniklo zo streleckých súbojov dvoch ľudí, kedy sa namiesto olovených guličiek začali používať voskové guličky. Na tom ihrisku je to veľmi, povedal by som, akčné. Je to veľmi rýchly šport, niektoré tie hry trvajú kľudne aj minútu, kľudne aj 5 sekúnd, keď je tým veľmi dobrý. Čiže je to aj o veľkej fyzickej námahe a človek musí mať dosť veľkú kondičku, aby to zvládal. Samozrejme je tam veľa taktických variant, väčšinou bývajú dvaja útočníci, dvaja obrancovia a jeden stredový hráč, ktorý má za úlohu korigovať tú hru, ale sú tam aj také iné taktické varianty, kedy sa treba jeden hráč pošle ako volávka, aby ich zabával a ostatní hráči sa snažia prepracovať niekam ďalej a využiť ten moment prekvapenia toho týmu. Máme strelecké tréningy, ktoré predbiehajú na týchto paintballových ihriskách aj s nafukovačkami, kde si treba pripravujeme jednotlivé varianty hier na danú súťaž. A potom máme samozrejme aj fyzické tréningy, ktoré sú už normálne v posilovniach, na činkách, na bicykloch, na plavárni. Tak samozrejme podvádzať by sa nemalo, ale nájdú sa jednotlivci, ktorí podvádzajú. Ale za podvádzanie sú veľké penalty. Napríklad, keď hráč sa pokusí zotrieť zásah, tak vypadne z ihriska on a ešte ďalší traja jeho kolegovia. Marker je vlastne poháňaný vzduchom a vystreluje to špeciálne paintballové guličky, ktoré sú naplnené farbou a ktoré sa vlastne pri náraze rozbijú a tým pádom vyradia tohto supera. Tieto markere sú veľmi drahé, stoja až okolo 1000 €, ale samozrejme, že sa dajú nakúpiť aj lacnejšie, ktoré ale už nie sú dobré na ten najvyšší level súťaže. Jedine nebezpečie, čo je, keď zasiahne oko. Vtedy samozrejme ten človek o to ako príde, ale na týchto súťažiach sa dbá veľmi na bezpečnosť, aby sa toto nestalo. Čiže toto sa, neviem o tom, že by sa to stalo na nejakej súťaži, kde som bol ja, určite nie. Na Slovensku tento paintball rozvinutý bohužiaľ veľmi nie je. My sami musíme chodiť trénovať do Rakúska, lebo tu není žiadne ihrisko na športový paintball. Sú tu iba ihriská na military paintball a to nám nevyhovuje.